Ďakujem za slovo. Príjemné útorkové popoludne, kolegyne, kolegovia. Tak trošku netradične, z exteriéru, z Rusoviec, v lepšej nálade a pri oveľa príjemnejšej téme ako obvykle. Dovolte mi uviesť túto tlačovku takým povzdychom spokojnosti, že konečne. Po 22 rokoch, odkedy sa rozpráva o rekonštrukcii kaštieľa v Rusovciach a po posledných 5 rokoch, kedy prebiehalo verejné obstarávanie, sme konečne v cieli a zároveň aj na začiatku. Sme v cieli toho procesu, aby sme sa dostali k firme alebo konzorciu spoločností, ktoré budú rekonštruovať túto nádhernú kultúrnu pamiatku priamo za nami. A máme za sebou aj veľký boj. Máme za sebou veľký boj práve preto, že tie legislatívne podmienky, ako sú nastavené pri verejnom obstarávaní, nie sú jednoduché. A tak, ako som hovoril na vláde, keď sme zháňali finančné prostriedky na realizovanie tejto pamiatky, rekonštrukciu tejto pamiatky, tak to poviem aj teraz, že som veľmi rád, že súčasná vládna koalícia našla vnútornú zhodu a podarilo sa jej odstrániť všetky tie administratívne prekážky pri tak veľkých verejných obstarávaniach, ako bolo toto. Po našom príchode na úrad vlády sme samozrejme našli tento projekt v nejakom stave. Moji predchodcovia majú svoju predstavu o svojej účasti na tomto projekte, ja im ju neberiem a rovnako im vyslovujem touto cestou ďaku, že priložili ruku k dielu. Faktom je, že od nášho nástupu sme zohrali aj spolu s našim verejným obstarávaním a šéfkou, ktorá je tu spoločne s nami, pani Remeňovou, vážny súboj na úrade pre verejné obstarávanie aj s ostatnými uchádzačmi v súťaži a aj po rozsiahlých a závažných právnych vyjadreniach, ale aj znaleckých posudkoch sa nám podarilo rozseknúť ten gordický úzol, získať víťaza tejto súťaže a v podstate včera sme podpísali spoločne zmluvu a dnes je zverejná, to znamená, že účinná a platná. 3 týždne prešli od dňa, kedy sme na vláde schválili materiál ohľadom rekonštrukcie a poviem, že okrem tých procesných vecí, ktoré nás veľmi vyťažovali, samozrejme, tá najnáročnejšia vec je dať dokopy ten balík peňazí. Na začiatku tohto projektu bola očakávaná suma tejto rekonštrukcie okolo 85 miliónov eur. Výsledná suma verejného obstarávania bola 105 miliónov eur. Takže tu vidíte tú pridanú hodnotu verejného obstarávania, ktoré trvalo až 5 rokov. Samozrejme, my sme boli pred veľkou výzvou a ja chcem toto cestou veľmi pekne poďakovať Lacovi Kamenickému a celému jeho tímu, ktorí nám pomohli dať dokopy tie peniaze, s ktorými sa nepočítalo, ktoré sú nad rozpočet a spustiť aj v čase tak vážnej konsolidácie verejných financií, ako nás očakáva v tomto roku a aj v nasledujúcom roku. Pozháňať ďalších 20 miliónov eur pri konsolidácii o okolo 1,5 miliardy nie je vôbec sranda, verte tomu, že museli sme sa o tento výsledok pobiť. Ja som dnes veľmi rád, hovorím sám za seba, ale myslím si, že aj celý náš tím, ktorý momentálne sa dáva dokopy, ktorý bude takým partnerom pre súkromné spoločnosti, ktoré budú túto rekonštrukciu realizovať, že budeme s plným nasadením nápomocní, ale budeme aj takým trošku naháňačom do roboty, pretože my sme prišli do tejto vlády robiť, nie rozprávať a nerobiť si fotografie pred pamiatkami, ktoré potrebujú oživenie a rekonštrukciu ako sol. Keď som prišiel, videl som tu pána Serebriakova a dal som mu ruku, pretože viem, že mal na mňa ťažké srdce, keď sme spolu volali ku koncu roka a hovorí, že no máme tu výročie a na Vianoce zvyknem robievať reportáž ku kaštieľu v Rusovce. A ja som mu povedal, pán Serebriakov, prepáčte, ale nechcem sa zaradiť do radu vedúcich úradov vlády, ktorí sa chodia fotiť pred kaštieľ Rusovce, pred schátraný kaštieľ Rusovce a nedorúčiť žiadny výsledok. Ja sa dneska fakt úprimne teším a som aj do veľkej miery prekvapený, že sa to podarilo tak rýchlo a že sa to vôbec podarilo a že dnes ho tu môžem vítať a podať mu ruku, aby sa prišiel spolu s nami pozrieť na to, čo nás vlastne čaká, pred akou obrovskou výzvou stoja pamiatkári, ale archeológovia, stavbári. Jednoducho tá pamiatka je absolútne komplexná a bude si vyžadovať totálne nasadenie každej jednej tej profesie, ktorí tu stoja za mnou. Takže v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne všetkým ľuďom, ktorí priložili ruku k dielu na realizovaní tohto procesu, ale dnes sme bohužiaľ ešte stále len v bode nula. A ja dúfam, že takto o 4, o 5 rokov tu budeme ukazovať výsledky, budeme sa tešiť, že v Bratislave budeme mať, a nielen v Bratislave, ale na Slovensku budeme mať ďalší skvost, ktorý bude pomáhať väčšej tej hrdosti, píche
a suverenite ľudí na Slovensku a že budeme sa mať kde ísť aj prejsť, stráviť akože príjemnú chvíľu v nedeľu po obede, dať si zmrzlinu a uvedomovať si, že vieme si vážiť aj tak vážne veci, ako sú národné kultúrne pamiatky, ktoré stále potrebujú vrátiť ten dlh, ktorý im dlžíme. Ďakujem vám pekne za slovo. Ja budem veľmi stručný, vážené dámy a páni, chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí sa toho projektu zúčastňujú a budú ho realizovať, budeme ho podrobne sledovať. Ale pre mňa je dôležitá predovšetkým tá časť, že je to typické pre vládu Smeru, že máme záujem niektoré projekty dlhé roky nedorúčené posunúť dopredu. Keby v roku 2010 nevypovedala ministerstvo dopravy za Radičovej vlády zmluvy na dokončenie diaľnic, mali by sme hotovú diaľnicu do Košíc za 1,5 miliardy. Dnes, po politickej tlačovke, ktorá mala za cieľ iba to, aby sme nejakým spôsobom bojovali so Smerom a rozložili nejaké projekty, ktoré sa stali, to stojí 2,5 miliardy. Spomeňte si, koľko bolo halo okolo Bratislavského hradu. Dnes je Bratislavský hrad dôstojnou dominantou Bratislavy, slúži nielen pre Bratislavčanov, ale pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky a máme byť na čo hrdí. To, že v prepočte cien a rokov je lacnejší ako dnešná modernizácia Ruselského kaštieľa, už málo kto si spomenie. A to isté platí aj v tomto prípade. Chceme, aby vznikla ďalšia dominanta, ktorá nebude slúžiť len Bratislavčanom, ale bude pýchou Bratislavy. Bude sa pri nej môcť zastaviť každý, kto príde navštíviť Bratislavu spolu s parkom, ktorý tomu prináleží. A že opätovne je to o nejaké odvahe. Zohnať peniaze v čase konsolidácie v tomto rozpočte nie je jednoduché, ale vedúci úradu vlády má podporu celej vlády v tom, aby sme posúvali jednotlivé odkazy našich predkov dopredu. A toto je jeden z tých dôkazov. A rozhodne sa nezastavíme. Ani už intrigy nás nezastavia, lebo sme zistili, že to je naozaj proti záujmom ekonomickým, ale aj národným Slovenskej republiky, aby sme takéto projekty zastavovali alebo obmedzovali. Práve naopak, slúbili sme, že Slovensko rozostávame, aj to určite robíme, aj to v najbližšom čase budete mať možnosť vidieť na konkrétnych výsledkoch. Držím palce tejto stavbe a nech sa všetci spoločne môžeme tešiť, keď bude hotová. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som vás poprosil, aby sme symbolicky ešte pred otázkami poklepali dnes tehlu, ktorá bola a bude súčasťou rekonštrukcie, a nie základný kameň ako obyčajne. Túto tehlu na pamiatku tohto dňa vhodne použijeme v interiéri kaštieľa, aby sme aj týmto spôsobom odkazali na jeho minulosť, ale aj na dnešný deň. Mi sa páči, poprosím. Historická tehlička? Áno. Čiže nerozbíjíš? Áno, áno, reálna historická. Neviem, koľko kladiv ste prichystali, že... Pani Remiňová. Pekne, vaša klinta. Áno. Majú všetky? Ešte dve. Páči. Ešte niekto sa nepotrebuje. Tak poďme všetci naraz. Prežila. Teraz by som vás poprosil, ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Fúha. Aký je vlastne harmonogram tých prác? Kedy by to malo byť dokončené? 54 mesiacov. Chcel som, aby vám dali možno že technickejšiu odpoveď, ale 54 mesiacov je doba trvania, ktorá je plánovaná a naformulovaná v zmluve, ale samozrejme vývoj bude záležať od preberania stavby, pretože od tej projektovania celej tej rekonštrukcie až do podpísania zmluvy ubehol nejaký čas, udialo sa niečo s tou stavbou, takže aj toto nejakým spôsobom bude reflektovať možno že v tom čase, ale vravím, ja po našom stretnutí s realizátormi, ja som povedal, že nech mi už teraz odpustia, ak tu budem chodiť otravovať ako taký ovad a naháňať ich do roboty, pretože ja chcem, aby sme výsledky doručili čo najskôr, aby tí ľudia na Slovensku jednoducho videli, kvôli čomu sme to robili. Je možné, že rekonstrukcia si vyžiada ešte ďalšie financie? Alebo toto... Myslím si, že v tomto momente je to predčasné. My, tak ako som krvou podpísal Lacovi Kamenickému, že ak budú nejaké náklady zvýšené, čo sme dávali teraz akože ten rozpočet dokopy, tak tie peniaze hľadáme v vlastnom rozpočte úradu vlády a nejdeme už do verejných financií. To znamená, že ak, tak len na úkor fungovania úradu vlády.
predpokladáte, že už sa verejnosť sem dostane v roku 2029? Alebo správne počítam? Dúfam, že áno. Hovoríte o konečnej sume, ale hovoríme o konečnej sume za stavbu alebo zo zariadenia? So zariadením. Tak ako je naformulovaná tá suma v materiáli na vláde, keď sme spolu komunikovali, tak to je celková suma za realizovanie celého projektu. Dnes teda bol pokopaný základný kameň, kedy reálne sa začne túto stavebnými pracami? V podstate zajtra začíname s odovzdávaním stavby realizátorom a začína sa robiť. Ešte otázka, čo sa týka toho, čo bude prístupné, keď už sme tu na mieste, aby sme si vedeli ľudia lepšie predstaviť, čo z tohto kaštieľa bude od roku 2029 reálne prístupne verejnosti. Ja by som to rozdelil do takých troch častí, tú rekonštrukciu, a to je v podstate hlavný kaštieľ, potom tzv. Čeladník a potom samotná záhrada. Hlavný kaštieľ bude slúžiť na tie reprezentatívne účely a samozrejme bude prístupný aj verejnosti pod nejakou kontrolnou formou. Čo sa týka čeladníka, ten bude mať do veľkej miery akože komerčný rozmer, práve preto, aby sme zachovali nejaký vyrovnaný rozpočet fungovania celej tejto národnej kultúrnej pamiatky. No a potom samozrejme obrovský park, ktorý prejde totálnou obnovou. Keď si pozriete projekt, tam je 400 tisíc cibulovín, nové dreviny, absolútne nové vodné plochy, jednoducho anglický štýl, tak ako sa to proste patrí. Čiže budú aj niektoré miestnosti? Samozrejme. Ja si myslím, že to je taký spôsob, aký máte štýl na Bratislavskom hrade. Nie, že to som len povedal informáciu, vidíte. Bratislavský hrad funguje tak, že vlastne je plne verejnosti prístupný a niektoré časti využíva štát na štátnu reprezentáciu. Myslím, že rovnaký systém je nastavený aj tu. Čiže mimo tých verejných podujatí bude verejnosť v rámci nejakých prehliadok? Myslím, že to bude otázka vnútorného nastavenia. Ja vám len doplním, prečo mi aj záležalo mne osobne na tejto rekonštrukcii je, že napríklad na úrad vlády chodia štandardne stredoškoláci z gymnázií z celého Slovenska a robia obhliadku úradu vlády, ako novej, tak aj starej budovy. No a povedia vám, že boli sme vo Varšave, boli sme v Prahe, boli sme vo Viedni, boli sme v Budapešti a viete, aké tam majú tie budovy, ktoré slúžia na reprezentáciu tých najvyšších ústavných činiteľov. A potom prídu do Bratislavy. Všetci vieme, v akom stave máme tie budovy a keď chceme hovoriť o nejakom vzťahu k štátnosti, k hrdosti, k národu a štátu, tak jednoducho toto sú veci, ktoré nemôžeme opomínať. Takže niekto môže povedať, že to je veľa peňazí, ja súhlasím, je to veľké množstvo peňazí. Ale ak nám záleží na našej tradícii, na našich vzťahoch, vo vzťahu k Slovenskej republike, mladej generácii, tak jednoducho takéto veci nesmieme opomínať. Bude pamätať, že v roku 2007 pán Gašparovič hovoril, že by tu chcel mať sídlo. 2002. Tak, 2007 som si vyklúžil. Čiže, či toto je už vylúčené, toto bude len teda neviem, kde to je. Či je vylúčené, že to bude sídlo prezidenta? Prezidenta alebo nejaké... Myslím si, že asi áno. Ďakujem. Áno, samozrejme. Pekný deň, Papala, Airport. Ja by som teraz trochu politicky, práve pred tými tromi týždňami, keď ste ohlasili na tlačovej konferencii na úrade vlády túto informáciu o renovovaní kaštieľa v Rusovciach, tak zareagovalo aj hnutie Slovensko, respektíve OĽaNO, že je to ich zásluha, že v roku 2020 práve pán Jakab s pánom Matovičom sa zaslúžili čo najviac o to, aby ten kaštieľ sa v týchto dňoch rekonštruoval a že sa de facto chválite cudzím perím. Možno reakcia na toto? Bol som konfrontovaný s týmito otázkami. Dovolte mi, ja neviem, akým spôsobom reagovať na pána Matoviča. Všetci si pamätáme ich pôsobenie na Slovensku a v čase, kedy navýšili rozpočet o 24 miliard, tak neboli schopní doručiť žiadne reálne výsledky hmatateľné, ktoré by si Slováci uvedomovali a mali možnosť vidieť a ohmatať. Nebudem hovoriť ani o tých príhodách, ktoré mi hovorili ľudia z úradu, pretože budem korektný. Pre mňa je dnes podstatné, že tak ako Robert Kaliniak povedal vo svojom videu v nedeľu večer, my našou politickou výbavou je pozerať sa dopredu a nie dozadu. Aj keď máme povinnosti s niektorými vecami z minulosti sa vysporiadať, toto je vec, ktorá je pre nás podstatná do budúcnosti a tak sa k nej budeme aj stavať. Podstatný je výsledok a nie reči. Doteraz sa 20 rokov rozprávalo a my ideme robiť a ja práve preto nechcem, aby sme tu trávili veľa času tým rozprávaním, pretože robota nám už meška. Ja by som predsa len, keďže málo kto sa rád sám chváli, to, čo zdedil úrad vlády, boli omalovánky. Viete, keď nedoručíte rozpočet a nenájdete zdroje
a nezvládnete to na kritickejšiu časť súťaže, tak to ostane v rovine omalovanok do budúcna. Mohli by sme vydať ďalší časopis, vy by ste mohli vydať ďalšie vianočné číslo o Rusoveckom kašteli. Toto všetko by sa mohlo stať. Ale bez toho, aby ste našli zdroje, zvládli ste ten záverečný súboj z úvod, to proste stáť nebude. Čiže ja určite pochválim každého, kto bol schopný vyhlásiť verejnú súťaž, lebo vyhlásiť verejnú súťaž nebolo typické pre Olano, aby vyhlasovali, tak sa tešíme, že ju vyhlásili, ale ten zvyšok už musí odmakať Smer, ako to už býva historicky zvykom. Len musí opraviť, že túto súťaž vyhlasoval Smer. Nie Olano, áno. Aj tak to bolo. Priznám sa, že takú otázku sme nečakali, že koľko sa investovalo do tej údržby a do sanovania za posledných 20 rokov, ale opýtajte sa nás, skúsime sa to dať nejakým spôsobom dokopy, pretože beriem do týchto nákladov aj starostlivosť o ten park, ktorý sa dnes užíva a je k dispozícii verejnosti. Tá druhá otázka. Či sa teda počíta s tým, že asi bude treba aj rozšírenie? Áno, áno. Toto všetko sme vlastne už riešili, prístupové cesty a vôbec kvalita tej infraštruktúry, ktorá sa nachádza v okolí kaštieľa. To všetko sme dali dokopy a vlastne tá suma, ktorá je k dispozícii, je celý balík aj so všetkým. A toto v podstate bude vykrývať, keď to mám tak povedať, rozpočet úradu vlády na to, aby sme zabezpečili dôstojný vstup do kaštieľa v Rusovciach.